Chápem, že pre mnohých, ktorí sa rozhodnú ísť do kúpy rodinného domu, je motiváciou proste presne toto. Vlastná záhradka, urobiť si to podľa svojich predstav, byť veľa na vzduchu. My sa momentálne nachádzame v Šebastovciach, sme zhruba do 10 minút od srdca Košíc a ja vám teraz ukážem jeden výnimočný dom, ktorý sa tu nachádza. Šum vody vytvára z tejto terasky takú naozajstnú džunglu. Takže vítajte v džungli, ale džungľu, ktorú vám teraz ukážem, tá je naozaj obrovská. Poteší najmä tých, ktorí milujú kosenie a investičné príležitosti. 12-árová záhrada pri dome ponúka možnosť výstavby až dvoch ďalších rodinných domov. Zo susednej strany je možno odkúpiť časť pozemku a vytvoriť tak skutočne štedrý priestor na ďalšie investície. Pôvodní majitelia s touto možnosťou rátali a preto predvídavo urobili prípravu na prístupovú cestu a prispôsobili tomu aj elektrickú bránu s dvoma vstupmi na pozemok. Motív zelenie, džungla a prírody je naozaj všade prítomný aj v tomto interiéri a je skutočne vidieť, že majitelia majú veľký zmysel pre detail. Všetko tu ladí a harmonizuje. No a presne tak, so všetkými detailami, ako vidíte, presne takto sa tento dom aj predáva. Už sa len nasťahovať. Dom je štvorizbový, jednopodlažný, s kompaktnou dispozíciou, čo určite ocenia mladé rodiny s deťmi. Prešiel celkovou rekonštrukciou pred 3 rokmi a je čiastočne podpivničený so samostatným vstupom z boku domu. Vaše auto zaparkujete v samostatne stojacej garáži a novú bránu do domu si otvoríte pomocou diaľkového ovládača. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, budem rada, keď sa mi ozvete.